prinášame vám novú a vylepšenú verziu digitálnej televízie MagioSat, ktorá vám umožní sledovať viac televíznych kanálov a poskytne ďalšie množstvo výhod. Nové MagioSat je služba poskytovaná na novej satelitnej pozícii. Ak si chcete užívať všetky výhody, ktoré vám ponúka, je potrebné, aby ste urobili malú zmenu nastavenia polohy vašej antény z aktuálnej pozície 4 na novú pozíciu 1. Hlavnou zmenou je fyzické pootočenie antény a zmena smerovania satelitného príjimača. V nasledujúcom inštruktážnom filme vám predstavíme postup pre otočenie vašej satelitnej antény na novú pozíciu. Prosím, zapnite si svoj televízor a prepnite na kanál číslo 1. Prosím, neprepínajte na iný kanál počas procesu otáčania antény. Počas celého procesu nastavenia na novú pozíciu postupujte podľa tohto videomanuálu a tiež sa držte pokynov v sprievodcovi, ktorý je na vašom Magio boxe. Prosím, pripravte si správny kľúč, najlepšie vidlicový kľúč číslo 13, skrutkovač a ostrú ceruzku. Pracujte vo dvojici. Je potrebné, aby jedna osoba otáčala anténu a druhá sledovala zmeny na obrazovke televízneho prijímača. Komunikujte s osobou cez mobilný telefón. Osoba v miestnosti s televíznym prijímačom a MagioSat boxom dáva pokyny osobe, ktorá otáča anténu. Anténa sa otáča horizontálne, smerom doľava, pri pohľade zo zadnej časti. Počiatočnú zmenu antény si dôsledne označte ceruzkou na kovovú konštrukciu držiacu anténu. Azimut antény sa zmení iba približne o 3 stupne. Anténu otočíte o približne 1 mm od značky, ktorú ste si urobili ceruzkou. Ak ste pripravení, postavte sa za konzolu a po vyznačení aktuálnej pozície ceruzkou začnite povoľovať skrutky. Všetky 4 skrutky uvoľňujte do kríža. Ak sú uvoľnené natoľko, že je možný pohyb konzoly na ukotvenom stĺpe, skúste otočiť anténu. Ak je anténa posunutá do správnej polohy, váš asistent vidí na obrazovke, že úroveň kvality signálu je vyššia ako 90%. Iba v prípade, že ani po posune antény ste nedosiahli správnu úroveň kvality signálu, môžete sa pokúsiť o veľmi citlivú zmenu elevačného uhlu po otočení antény smerom nahor, nadol. Pred zmenou polohy LNB použite tiež ceruzku na označenie aktuálnej pozície pred jej samotným otočením. Nakoniec môžete uvoľnením skrutky na držiaku konventora a následným pootočením dosiahnuť čo najvyššiu úroveň intenzity a kvality signálu. Po dosiahnutí čo najvyššej úrovne intenzity a kvality signálu prosím utiahnite všetky skrutky antény v opačnom poradí, v akom ste ich povolili. Najlepšie do smeru X, teda krížom. Uistite sa, že pri doťahovaní skrutiek sa anténa nepohne a nezmení sa nastavená pozícia. Na záver ešte overte s vašim asistentom pri televíznom prijímači, že kvalita signálu sa nezmenila. Po ukončení tejto fázy stlačte tlačidlo OK pre ďalší, posledný krok procesu nastavenia. Týmto ste proces ukončili. Blahoželáme, práve ste sa stali zákazníkom nového MagioSat. Nestláčajte teraz žiadne tlačidlo. Pošlite nám SMS na číslo 12100 s textom, ktorý sa zobrazí na obrazovke televízneho prijímača. Text bude mať formát MAC, MIC, medzera, CONAX ID, kde CONAX ID predstavuje jedinečný CONAX ID vášho MagioSat boxu. Toto je nevyhnutné, aby sa vám správne aktivovali nové televízne kanály. Môžete stlačiť tlačidlo OK. Pre ukončenie sprievodcu váš Magio Box sa teraz automaticky reštartuje. Teraz už môžete naplno využívať vaše nové MagioSat. Týmto od nás získavate nové televízne kanály úplne zadarmo, ako súčasť vášho aktuálneho televízneho balíčka. Nové televízne kanály vám budú aktivované do 24 hodín.
Ako odmenu za to, že ste si otočili anténu sami, vám do 7 dní aktivujeme balíček HD programov. Do konca roka 2014 úplne zadarmo. Telekom. Zažijeme to spolu.